Včera uzavreli akcie Apple nad úrovňou $600 za kus. Čo si o to myslí Jan Beňák, nám povie dnes v našej krátkej diskusii. Janko, takže smerujú akcie Apple povedzme na úroveň $1000, čo si myslíš? No v prvom rade dobrý deň, ja myslím, že toto je ten level, ktorý asi zaujíma každého. Ja som si tiež pozeral nejaké analýzy. Ono je vlastne zaujímavé na Apple, hlavne to jeho ohodnotenie, ktoré je jednoducho pomerne zaujímavé. Ten price earnings je stále na tých pod úrovňou 20, to znamená pod úrovňou stále, kde sa stále obchoduje tzv. Value akcie. A zároveň jednoducho sa obchoduje niekde len mierne vyššie, tam, kde sa obchoduje celý akciový index S&P 500. To znamená, že tie akcie nie sú nejako výrazne nadhodnotené. Ale čo by sa mohlo stať? Predstavme si, že Apple predstaví nejaký nový produkt a následne sa tie násobky trošičku pohnú smerom nahor. To znamená, ľudia si budú oveľa viac ceniť akciu Apple, pretože teda zisky Apple, takže následne tak úroveň 1000 nemusí byť vôbec nedosiahnuteľná. To znamená, keď zoberieme zisky napríklad za nasledujúci rok a následne na ne dáme nejaký vyšší multiple, tak tá úroveň $1000 nevyzerá byť nejaká nedosiahnuteľná meta. To isté podobne to bolo napríklad s cieľmi na úrovni 500, ktoré si pamätám, keď jednoducho analytici dávali cieľe na úrovni 500, keď bola akcia na 350, čo už sa vtedy zdalo prehnané a teraz vieme, že poprebehol 500 veľmi rýchlo. Dobre, ale sa pozrieme ten výrazný rast, aký akcie Apple mali. V podstate za 5 rokov sa, tuším, späť násobila ich hodnota, skutočne veľmi veľký rast. Keď vidíme krivku, je to exponenciálna krivka a otázka je vždy pri exponenciálnych úrovniach, či je udržateľné alebo nie. Ty hovoríš stále, že v podstate price earning je dobrý, čo, s čím samozrejme musím súhlasiť, a že na druhej strane možno tie výhliadky ziskov do budúcna sú príliš optimistické. Nemôže toto byť problém do budúcna? No, ja som si nachystal taký malý ťahák, kde mám napísané, že za posledných 5 rokov dosiahoval priemerný anualizovaný rast zisko akcie spoločnosti aj po 65%. To znamená, že je veľmi málo firiem, ktoré dosiahli alebo dokázali generovať takýto rast ziskov. Takže 65% na ročnej báze pravidelne 5 rokov je veľmi vysoký rast. A povedať práve, že teraz sa to končí, no to mi príde trošičku ten horší prístup tej veci. Musíme si povedať, že áno, tie akcie trošičku veľmi rástli, ale určite by som nepovedal o tom, že to je nejaká bublina, že akcie musia ísť niekde dole na $250 alebo $300. Skôr jednoducho je to v istej forme mánia, ale nemyslím si, že tá mánia by sa zatiaľ vymykala nejako z kontroly. Keď sa pozrieme na akcie ako je Pandora, LinkedIn alebo Zynga, kde jednoducho tie násobky pri príjmoch sú porovnateľné ako násobky pri ziskoch Apple, tak jednoducho to je bublina. To je určite niečo, čo nie je absolútne udržateľné a hodnotené na nejakými rozumnými úrovňami, ale Apple by som zatiaľ za takúto spoločnosť nepovažoval. Myslím, že stále existuje priestor na to, aby zisky spoločnosti Apple rástli stále tak výrazne ako doteraz. Predsa len napríklad Jeff Krundlach, ktorý písal o Apple, povedal, že keď vyjde teraz Apple 4567, tak ťažko asi niekto bude stať opäť v rade, aby si ho mohol kúpiť. Jasné, s týmto sa určite dá súhlasiť. Musíme si povedať, že firma ako Apple, aký mala tú genézu tých produktov, keď si zoberieme teraz klasický iPod, ktorý možno si niektorí naši diváci pamätajú, jednoducho takýto produkt už jednoducho spoločnosť nevyrába. Takisto nerobí ani tie veľké škatule, ktoré jednoducho sa nazývali počítačmi. Prístup ide, vývoj ide dopredu a tak keď sa pozrieme napríklad, spoločnosť teraz pustila predaj iPadu 3 a tie predaje boli rekordné. Keď sa pýtali ľuďom, ktorí čakali v rade na iPad 3, tak jednoducho väčšina z nich bola novými majiteľmi, to znamená tými prvými kupcami tohto zariadenia. To znamená, neboli to tí starí, ktorí by boli maniakmi do Apple a čakali by na čokoľvek, čo Apple vydá. Väčšina z nich boli ľudia, ktorí to len chceli, pretože počuli, že to je dobré. Takže mania sa rozširuje na elektronických trhoch, rozširuje sa aj na finančných trhoch, predpokladám, pretože vidíme veľmi silný záujem v podstate nielen od fondov, ale teraz už aj od bežných retailových klientov, ktorí majú záujem nakupovať akcie Apple. Takže nie je to znamenie toho, že v podstate možný dopyt sa už vyčerpáva a nebude priestor pre to, aby vznikli noví záujemcovia o nákup. Je pravda, že akcie Apple sú medzi manažermi hedge fondov absolútne najpopulárnejšie. Pri tých veľkých inštitucionálnych investoroch to nie je pravda, pretože väčšina z nich sa skôr vyhýba technologickým spoločnostiam. Ale keď sa pozrieme na to, že firma ako IBM sa už neradí medzi technologické spoločnosti a že už aj Warren Buffett, ktorý povedal, že technologické akcie nikdy nebude nakupovať, začal nakupovať akcie IBM, tak myslím si, že už aj ten blok, ktorý sa týka akcie Apple, by sa mohol čoskoro odstrániť a jednoducho Apple sa bude považovať za niečo ako Sony alebo nejaký výrobca spotrebiteľskej elektroniky. A tu je práve veľký záujem
na to, aby tieto fondy začali nakupovať akcie Apple a zároveň vďaka tej dividende, ktorú vlastne spoločnosť zaviedla, sa z nej stane taký, by som povedal, z tých technologických spoločností taká asi spoločnosť s tým vyšším odpriemerom dividendovým výnosom. A práve to je niečo, čo by mohlo ešte viac obchodníkov prinútiť k tomu, aby museli pre svojich klientov nakupovať akcie. Vráťme sa ešte k tomu včerajšiemu rozhodnutiu, ktorý v podstate Apple povedalo, že odkúpi svoje akcie v hodnote 10 miliard, čo je ako celkom slušný balík, takže už vieme, že ako použije časť svojej hotovosti. A na druhej strane, samozrejme, dividenda, ktorá je relatívne vysoká. Na technologickú spoločnosť určite, v porovnaní s ostatnými spoločnosťami, ako má napríklad McDonald's alebo nejaké takéto iné firmy, nie je až taká vysoká, ale je to krok správnym smerom, pretože tú hotovosť, ktorú firma mala, nemala akým spôsobom použiť a myslím si, že ten spätný odkup akcií nie je to najlepšie, ale minimálne tá dividenda je krok správnym smerom, ktorá má ukázať, že my už sme firma, ktorá má stabilných zákazníkov, ktorá je zabehnutá a ktorá už nevie jednoducho, čo má robiť so svojou hotovosťou, pretože nemáme žiadneho iného konkurenta, ktoré by sme mohli kúpiť, nevidíme tu priestor na to, aby sme nejakým spôsobom inak expandovali, takže je to v podstate dobré rozhodnutie zo strany Apple a je zaujímavé tým, že ukazuje to nové smerovanie akcií Apple, pretože v 95. keď došiel opäť Steve Jobs do manažmentu spoločnosti, bola to jedna z tých prvých vecí, ktorých správal. To znamená, zrušil dividendu, ktorú vtedy Apple vyplácal, takže to znamená, že to akýsi návrat k koreňom, návrat tej stabilnej spoločnosti, ktorá jednoducho už má nejaký zabehnutý segment, ktorému sa venuje, v tomto prípade sú to iPhone, tablety a počítače. Takže dividenda by v podstate podľa môjho názoru mala zabrániť tomu, aby akcia výraznejšie prepadla, predsa len atraktívnejšia už možno aj pre dlhodobých nových investorov. Možno teraz, keď nebude Q3 veľmi skoro, tak akcie poklesnú. Ak by akcie poklesli, poklesne pravdepodobne aj Apple. Otázka je, kde je zaujímavá úroveň na nákup Apple podľa teba? Ja si myslím, že už prvá taká zaujímavá úroveň je $500 za akciu a predtým, keď ak by jednoducho naozaj mala nejako výrazne padnúť, to znamená, aby sme rátali nejakým veľmi silným poklesom, tak je to niekde až okolo tej úrovne $350, čo je ale moc veľký pokles, aby sme jednoducho takto na tieto úrovne klesali, takže skôr tá 500 ako psychologická úroveň, ako nejaký level, ktorý predtým bol nejakou rezistenciou. Presne tak. Dobre, ďakujem ti pekne. Ja ďakujem, dovidenia.